ako som si kupoval svoj prvý gravel, čo som si od novoty hneď na ňom upravil a prečo práve na graveli teraz najradšej jazdím, o tomto všetkom bude dnešné video. Keď si kúpuje niekto bicykel, určite veľkú rolu zohráva to, že kde konkrétny biker býva. Niekto má šťastie, že hneď za domom má krásne lesy a iný musí bojovať trošku s nejakým väčším mestom, chvíľu mu to potrvá, kým sa dostane z neho von alebo je obklopený rovinami a kopce má trošku ďalej. Všetko toto sú podľa mňa faktory, ktoré zohrávajú pri výbere konkrétneho druhu bajku. Ja som z Trnavy, mám to na obidva smery asi 20 km, kým sa dostanem do lesa. Karpaty a ani Inovec nie sú žiadne veľké kopce, takže mne by bolo enduro alebo nejaké veľké zdvihy zbytočné. Skôr musím vymyslieť, ako sa k tým kopcom dostať. Doteraz som to riešil MTBčkom, ktorá je hlavne rýchle, aby mi tá cesta po poliach smerom do toho lesa čo najrýchlejšie ubehla. Mám tam relatívne agresívny posed, zdvihy skôr menšie 110 mm, ale teda dostal som myšlienku, že by som si mohol spraviť z cesty cieľ a že by som mohol vyskúšať gravel a že by som si vlastne užíval hneď jazdu po poliach, ktoré mám kúsok za domom. Keď som si vyberal gravel bike, tak som mal zo pár podmienok. Jednak som chcel určite karbonový rám. Nechcel som, aby ten gravel bol zbytočne ťažký a myslím si, že dobrý karbonový rám vie lepšie filtrovať, ako keď je z hliníku. Chcel som tam sadu od Shimana na prevedenie GRX, čo je vlastne gravel sada. A chcel som tam jednoprevodník, lebo teda v Trnave mám nie až tak náročný terén, nie sú tam až také veľké prevýšenia, takže dvojplacku vpredu by som asi neuživil. A špeciálne som sa zameral na geometriu rámu. Tým, že meriam skoro 2 metre, tak som sa obával, že mi budú väčšinou tie gravelbajky, ktoré sú hlavne teraz k dostaniu malé, ale objavil som tento Marine Headlands prevedenie 1. Oni vyrábajú aj priamo 60-ku, keď som si pozrel geometriu a neskôr ten rám aj premeral, tak všetko mi sedelo. Vedel som, že ani sedlo nebudem mať dokonca nutné mať tej najvyššej pozícii, nebudem ho musieť mať na max. Potom, keď som ho zobral domov a porovnával som ho napríklad s horákom, tak som zistil, že na tomto graveli mám set o niečo dokonca pohodlnejší ako ten relatívne agresívny na tom MTBčku. Mám na tom graveli relatívne krátky predstavec, takže ten bike je pekne ovládateľný a keď som ho nakladal tento Marin do výťahu, tak som zistil, že je zásadne dlhší od môjho cestiaku, že sa mi tam vlastne nedal tým spôsobom, ako som zvyknutý, keď tam idem s cestiakom. To znamená, že ten reach toho bicykla, tá dĺžka toho bajku je väčšia, takže ten bicykel je aj pekne stabilný vo väčších rýchlostiach, keď letíte v nejakom rozbitejšom teréne. Veľmi ma potešilo, že v špecifikácii rámu bolo uvedené, že tam zmestím plášte až široké 45 mm. Od novoty tam boli len 40, takže to bola tá prvá vec, ktorú som na novom bajku hneď menil. To je to, čo som avizoval na úvod. Chcel som tam niečo pohodlnejšie, takže som si tam vybral plášte Pirelli Cinturato v šírke 45. Oni sa vyrábajú v dvoch prevedeniach. Ja som si vybral tú menej agresívnu, takzvané háčko alebo H je napísané v názve toho plášťu. Vedel som, že na tom graveli budem jazdiť nielen v nejakom rozbitom teréne, nechcel som ho úplne ničiť, čak stále mám doma aj horák a chcel som, aby ten plášť dobre išiel aj po ceste, po asfalte a v špecifikácii toho plášťa Cintura to bolo napísané, že tam je slušné TPI, takže bolo rozhodnuté, nové plášte, ktoré tam boli, išli dole, dal som tam tieto Pirelli a hneď som ich samozrejme spravil v bezdušovom prevedení. Pri plášťohu sa pomaličky dostávam k tomu, ako sa mi na tomto marine, ako sa mi na graveli jazdí. Všeobecne na gravel bajkoch je veľmi dôležité, ako ich nafúkate, ako to nabombujete. Pokiaľ tam dáte moc veľké tlaky, tak tie bicykle sú veľmi, veľmi nepohodlné. Len si to zoberte, že na gravel bajkoch nemáte nejaké zásadnejšie tlmiace prvky ako na horákoch, ale zase nemôžete to ani podceniť. Potom by sa veľmi ľahko stalo, že menej robustný plášť, ako sme zvyknutí na MTBčku, o to ľahšie seknete. Takže prvýkrát v živote som si googlil nejaký kalkulátor, ktorý mi vypočítal, ako to mám fúkať. Vyzeralo to celkom sofistikovane, dal som tam hmotnosť bicykla, svoju šírku plášťov, že sú bezdušáky a vypočítalo mi to, že dozadu by som mal dávať 2,4 a dopredu 2,3 baru. Tak som to aj spravil, bolo to fajn, od začiatku som teda s pohodlnosťou tohto bajku nemal problémy, potom vlastne už len taký maličký tuning som spravil, že tie tlaky ešte kúsoček som znížil a teraz to je presne tak, ako mi to vyhovuje.
Čo sa týka pohodlia gravelu, tak by som ho prirovnal k HT-čku, k MTB-čku. Sám som HT-čko niekoľko rokov jazdil, bol to tiež karbonový model, možno bol dokonca aj ľahší ako tento gravel, bol to vlastne bike na XTR-ku. A všimol som si, že gravel aj to HT-čko majú problémy, sú viacej nepohodlné na identických povrchoch, sú to napríklad na polite stvrdnuté vyjazdené kolajnice po traktoroch, že tam máte otlačok tej pneumatiky, to vás rozvíbruje, či ste na graveli alebo na HT-čku, a to sú tie momenty, že jednoducho potrebujete full, alebo kebyže to teda poviem opačne, keď ste v pohode s pohodlím MTBčka a HTčka, tak nebudete mať problémy ani s gravelom. Gravel ma baví z niekoľkých dôvodov. Jak som spomínal, že pokiaľ som jazdil do lesa, musel som chodiť 20 km po poliach, a pokiaľ som tam išiel na fulle, tak tá cesta nebola pre mňa žiadnou výzvou. Ten bicykel to tam tak všetko krásne vyčistil, vyfiltroval, že ja som v podstate mohol ísť, keď to preženiem, až bez rúk, alebo som mohol sa hrať na telefóne. Ten bicykel absolútne nemal žiadny povrch v takto jednoduchom povrchu. Teraz keď si tam dám gravel, tak tam už to cítim trošku viacej. Samozrejme aj tie pneumatiky, to obutie je trošku užšie, takže už musím dávať viacej pozor, a tým, že ten bicykel ma takto ako keby viacej zapája do tej jazdy, tak aj tá jazda samotná je pre mňa zábavnejšia. Na graveli treba dávať aj trošku viacej pozor ako na MTBčku všeobecne, predsa len je to menej robustný bike, takže si ho nechcete niekde zničiť. A takisto teda to, čo sa všeobecne o graveloch vie, že tie bicykle sú celkom pekne rýchle, že je to taký nejaký medzikrok medzi HT-čkom a cestným bicyklom, a to môžem potvrdiť. Vyskúšal som si to aj na takej konkrétnej trase, ktorú mám z Trnavy cez polia až na Katarínku a potom naspäť cez Dolnú Hornú Krupu a tak ďalej. Je to asi 80% pole a 20% asfalt. Keď som tam chodil na tom relatívne rýchlom fule, tak mi to trvalo asi 2 hodiny 40 minút. Teraz mi to trvá s rovnakým úsilím o dobrých 15 minút menej. To znamená, že som na tom graveli schopný sa dostať ďalej. Môžem si tie okruhy robiť alebo tie trasy zaujímavejšie. Môžem spoznať nové miesta teoreticky. A takisto sa mi teda páči, že je oveľa jednoduchšie lovenie komov na graveli. Kľudne mi dajte vedieť, či si myslíte, že by to malo byť na strave nejako odlíšené. Podľa mňa bicykel, jak bicykel, motor tam nie je, podľa mňa to je OK. Na záver ešte môžem povedať nejaké plusy a mínusy tohto Marinu. Určite sa mi páči, ako účinné sú brzdy. Ako som spomínal, je to prevedenie Shimano GRX a používam na cestiaku novú Shimano Ultegra. A teda neviem, že či to je tak spravené úmyselne, ale tieto GRX-ka fungujú teda fakt dobre a ešte lepšie ako tie Ultegry, ale teda má to asi logiku, lebo ten gravel je postavený na jazdu v teréne. Ďalšia vec, subjektívna, páči sa mi design. Napriek tomu, že tie bicykle sú dneska horšie dostupné, tak som si vedel vybrať nielen to prevedenie, aké som chcel, veľkosť, ale teda ešte sa mi aj páči tento konkrétny bike. A čo som bol prekvapený, celkom fajn je tam aj sedlo. To vám dám tiež taký malý tip, pokiaľ si kupujete gravel alebo si kupujete nové sedlo na gravel, tak si tam nechajte také, kde je trošku polstrovania navyše, alebo sú tam nejaké gelové výplne. Je to vec, ktorá vám spraví tú jazdu trošku pohodlnejšou. Z minusov spomeniem len to, že neviem, prečo je tam asi 30 dier na rôzne košíky. Ten bicykel je v podstate jak emmental. Asi to mysleli v Marine tak, že ten bike sa bude používať na nejaký bikepacking a ten cyklista si môže, keď je na výpravu, tam dať milión fľašiek alebo nejaké nosiče. To pochybujem, ako sa poznám, že ja ten Marine budem aj takto používať. Každopádne gravelovanie ma teraz veľmi baví, už sa teším, že budú nejaké spoločné jazdy aj z Isadore. Spoznávam to teraz ešte radšej a ešte o to viacej aj v okolí Trnavy. Môžeme spraviť nejakú spoločnú jazdu a hneď teda, jak ma to takto chytilo jazdenie na graveli, ma napadlo, že by som si mohol buchnúť aj Gerlaching, a myslím si, že úplne ideálny kopec by bol od nás Hrádku z predajne hore na Tematín. To vám dám dopredu vedieť, keby ste sa chceli pridať teoreticky alebo len prísť pozrieť, tak si môžeme dať aj takúto akciu. Čaute.